Dobrý deň, vítam vás v inštruktážnom videu Spojenej školy Nižná. Ako si vytvoriť osobné konto v programe ASC Agenda. Tvoríme si internet, do vyhľadávača si dáme meno školy, ktorú hľadáme. Tá naša je Spojená škola Nižná. Klikneme na link. Otvorí sa nám úvodná stránka. Edu page. Tam hore v pravom rohu máme možnosť prihlásenia. Druhá možnosť je ešte na ľavom paneli. My využijeme túto prvú možnosť. Prihlásime sa. Používateľské meno uvedieme meno, ktoré žiak obdržal zo Spojenej školy. Dávame pozor na veľké a malé písmená. Dáme heslo. Tieto prihlasovacie údaje budú môcť použiť takisto rodičia pri vytváraní svojho osobného konta. Po tejto zmene bude mať žiak svoje konto, aj rodič bude mať svoje konto. Prihlásime sa. Tu sa nám otvorilo okno, ktoré nás informuje o mobilnej aplikácii, ale to teraz nebudeme riešiť. Zatvoríme si to. Prihlásime sa na tlačítko vytvoriť konto. Tu na tejto stránke majú možnosť obidvaja rodičia si vytvoriť svoje kontá, vlastne s tými istými prihlasovacími údajmi, ktoré dostal žiak. My sa budeme venovať len kontu žiaka, takže klikneme na tlačítko vytvoriť osobné EduPage konto. Klikneme naň. Tu už máme predvyplnené meno aj priezvisko. Zadáme prihlasovacie meno, e-mail, ktorý používame. Dáme nové heslo. Potvrdíme ešte raz to isté. A dáme vytvoriť konto. Tu ešte zadáme overovací kód, ktorý sme dostali na e-mail, ktorý sme zadali predtým. Vytvoriť konto. A tu sú všetky údaje na prihlásenie do vášho osobného EduPage konta. Teraz sa odhlásime a prihlásime sa týmito novými údajmi. Používateľské meno, zadáme e-mail, ktorý sme zadali v predchádzajúcom kroku. Takisto heslo, ktoré sme predtým zadávali. Dáme do políčka heslo. Klikneme na tlačítko prihlásiť sa a už sme na svojom osobnom EduPage konte. Tu už vidíme na položke komunikácia, platby, stravovanie, žiacka knižka, ale to si pozrieme v ďalších inštruktážnych videách.